Vojna na Ukrajine, kríza na Blízkom východe, spor od Tchaj-wan, úpadok Európskej únie, rast Číny alebo Turecka menia geopolitickú mapu nevídaným tempom. V tomto meniacom sa svete sa dostáva do popredia zahraničná politika ako už dávno nie. Hlavne v našom priestore vznikajú rôzne návrhy, ako sa prispôsobiť novej realite. Mnoho z nich však neuvažuje v dlhodobom horizonte, preto sa pozrieme napríklad z minulosti, ako krátkozraká zahraničná politika Františka Jozefa I. v spojení s nedostatočným strategickým rozhľadom viedla nielen k postupnému úpadku Habsburskej monarchie, ale aj jej rozpadu. Dejstvo prvé. Záchrana monarchie. Revolučné roky 1848-49. Buržoázne revolúcie v rokoch 1848 až 49 zmietli takmer nielen Habsburgovcov, ale aj Rakúske cisárstvo. Povstala Praha, Viedeň, Severné Taliansko a hlavne Uhorsko. V ostatných častiach monarchie revolučné hnutie nebolo zas tak silné. Našťastie pre mladučkého cisára po jeho boku ešte stála generácia schopných vojvodcov. Radecký, von Windischgrätz, Bán Jeláčič, ktorí zvládli potlačiť nepokoje a stabilizovať situáciu, teda až na Uhorsko, ktoré sa javilo ako neriešiteľný problém. No vďaka členstvu vo Svätej aliancii prišlo Rakúsku na pomoc Rusko a porazilo maďarské revolučné hnutie. Nesmierne schopný Felix von Schwarzenberg v najbližších mesiacoch stabilizoval ríšu dovnútra aj navonok a s ruskou pomocou v rámci olomouckých punktácií donútil Rusko uznať vedúcu úlohu Rakúska v nemeckom spolku. Veľmocenské postavenie si tak všeobecnému prekvapeniu ponechalo. Bolo však otázkou, či sa monarchia dokáže adaptovať na meniace sa politické a spoločenské prostredie, pretože moc získavala buržoázia a džín v podobe nacionalizmu už nebolo možné vrátiť späť. Dejstvo druhé. Rakúsko bez spojencov. Na začiatku 50. rokov bola situácia pre Rakúsko priaznivá. S Ruskom malo veľmi blízke vzťahy, podporené viac ako storočím spolupráce. Podobné to bolo s Britániou, ktorá dlhodobo mala pre Habsburgovcov slabosť. Tieto dve najdôležitejšie veľmoci tej doby mu poskytovali široké možnosti na realizáciu svojich záujmov, udržať si svoj vplyv v nemeckom spolku a v severnej Itálii. Lenže v roku 1853 prichádza zásadný zlom, z ktorého sa monarchia už nikdy nespamätá. Krymská vojna. Franz Jozef mal dve možnosti. Vstúpiť do vojny na strane Ruska alebo Británie, aby si uchoval aspoň jedno spojenectvo. Nezvolil si však ani jedno, pretože sa za každú cenu snažil vyhnúť zapojeniu do vojny bez domyslenia dlhodobých dôsledkov. Zvolil teda tú najhoršiu možnú variantu pre krajinu. Diplomaticky vystúpil proti Rusku a vojensky okupoval jeho faktické protektoráty, Moldavské a Valašské knížectví. Tým si už ale navždy znepriateľil Rusko, ktorému ani nie pred 5 rokmi zachránilo Uhorsko, no nezískal týmto svojim postojom na svoju stranu ani Britániu a Francii, lebo sa do vojny nezapojil priamo. Žiadna krajina totiž nevedela, o čo mu vlastne ide, čím sa stal nedôveryhodným partnerom pre všetkých a krajina sa tak ocitla v medzinárodnej izolácii. To sa rozhodlo využiť Sardínske kráľovstvo, usilujúce o zjednotenie Talianska. Začalo Rakúsko provokovať, aby zaútočilo ako prvé. Ak by tak učinilo, aktivovalo by spojeneckú zmluvu s Francúzskom, ktoré by mu prišlo na pomoc. Turín ani Paríž sa vďaka diplomatickej izolácii Habsburskej monarchie nemuseli obávať zapojenia ďalších krajín na jeho strane. Skôr by diplomaticky vystúpili proti nemu ako agresorovi. Navyše, ak by Viedeň zaútočila ako prvá, ani krajiny nemeckého spolku by nemuseli byť povinné mu prísť na pomoc. Francúzsku by tak nehrozila vojna na dvoch frontoch. Cisár sa nakoniec nechal prehovoriť k akcii, pretože mu ministerský predseda Buell slúbil podporu nemeckých štátov a vedenie preventívneho útoku mohlo zničiť sardínsku armádu pred príchodom Francúzov, ktorí by potom čelili viac ako dvojnásobnej prevahe habsburských vojsk. Ako bonus, rakúske pušky dosahovali lepších výkonov než tie francúzske. Franz Josef by tak diktoval muziku a Napoleon III by musel tancovať podľa nej. Veľmi rýchlo sa ale ukázalo, že nemecké štáty na pomoc neprídu. Velenie rakúskych vojsk navyše dostal obzvlášť neschopný Ferenc Gyulay, ktorý pripustil spojenie sardínskej a francúzskej armády a neprekvapivo prehral. Cisár sa to snažil riešiť prevzatím velenia vojsk, no ignoroval rady generálov a u Zolferina neprekvapivo drtivo prehral. Prišiel o Lombardiu, jednu z najbohatších z častí ríše, a jeho reputácia ležala v troskách. Dejstvo tretie. Pád veľmoci. V roku 1862 sa v Prusku dostal k moci talentovaný Otto von Bismarck, snažiaci sa o vznik nemeckého štátu pod taktovkou Pruska na základe malonemeckého riešenia. Potrebovalo ale z nemeckého priestoru vyhnať Habsburgovcov a tak obratne vmanévroval Františka Jozefa do svojej pasce.
Vojna síce nebola jasne prehraná, ako sa nám to dnes môže javiť vzhľadom na 7-násobné vyššie straty, ale znovu, problém bol pri menovaní veliteľa. Nevyužívaní predností pušiek, ktoré mali, ale aj delostrelectva a jazdectva. Pomalá koordinácia so spojencami, pretože populačne jej rozlohou najväčšie štáty nemeckého spolku sa pridali na stranu Viedni a neformálny tlak na veliteľa Severnej armády von Benedeka, aby sa Prusom postavil vo veľkej bitke, lebo bez nej cisár nebude rokovať o miery. Rakúsko tak drtivo prehráva, čo nezachránia ani oslnivé víťazstva na Talianskom, ktoré vstúpilo do vojny na strane Pruska. Rakúsko tak stráca Benátsko. Je vytlačené nielen z nemeckého, ale aj talianskeho priestoru, pretože prichádzajú faktické protektoráty v podobe toskánskeho a bodenského veľkovojvodstva. Končí jeho postavenie ako prednej európskej mocnosti. Krajina sa otrasie v základoch a pristúpi na vznik faktickej konfederácie s Uhorskom, čo poznáme ako Rakúsko-uhorské vyrovnanie. Tento krok znemožní krajine aj teoreticky obnoviť jej veľmocenské postavenie a stáva sa z nej len druhorada veľmoc, fakticky existujúca na konci 19. století prakticky už len z vôle Nemecka. Dejstvo 4. Rakúsko-Uhorsko stráca suverenitu. Pretože František Jozef nebol schopný ponúknuť efektívne riešenia na stabilizáciu monarchie nielen vnútropoliticky, ale hlavne na medzinárodnej scéne, rozhodol sa pre úzku kooperáciu s Nemeckom. Nikto iný muž vtedy bohužiaľ ani neostal. Každým rokom pomaly jeho ríša, ktorej vládol ako on veril z Boží vôle, strácala suverenitu a počas prvej svetovej vojny ju definitívne stratila. Než k tomu prišlo, rozhodol sa rozohrať ešte veľmocenskú hru na Balkáne, aby budil, že vládne veľmoci. Bolo to totiž jediné miesto, ktorému vtedy ešte ostalo. To však zákonite muselo prerásť v konflikt s Ruskom. V roku 1908 nakoniec nepochopiteľne anektuje dovtedy okupovanú Bosnu a Hercegovinu, čím priniesol do krajiny bombu, čakajúcu na odistenie. V tomto období však už sám zahraničnú politiku príliš netvoril. Necháva sa unášať vojnuchtivou vojenskou klikou, žijúcou vo vlastnom svete, aj keď na konci svojej vlády mal prehlásiť: politiku určujem ja, je to moja politika. Moja politika je mierová. Tejto mojej politike sa musia všetci prispôsobiť. Zahraničná politika cisára Františka Jozefa I. nám ukazuje, aké dôležité je byť dôveryhodným partnerom na medzinárodnej scéne a rešpektovať dohodnuté spojenectva aj v nepriaznivých situáciách. Nepredvídateľnosť a nejednoznačnosť zahraničnej politike totiž môžu viesť k strate dôvery spojencov, ktorí nemusia prísť na pomoc, ani keď ich spájajú dlhodobé spojenecké záväzky. Krajina, ktorá sa v ťažkej chvíli otočí chrbtom k spojencom, nemusí získať podporu ani druhej strany. Ak totiž raz zradila, môže zradiť znovu. Ako sa vám toto video a hlavne formát páči, je to úplná novinka, tak ma zaujíma váš názor a pohľad nielen na obsah tohto videa, ale aj na spracovanie. Chápem, že toto asi nebude mať také dosahy, ale chcel by som rozšíriť svoju tvorbu aj o iné témy. No vzhľadom na zložitosť prípravy týchto videí, budem rád, ak aspoň jedno za mesiac budem schopný spracovať. Toto by mala byť skrátená verzia a členovia by mali mať k dispozícii aj dlhšiu verziu, ktorú neskôr pravdepodobne zverejním pre všetkých. Pretože je toto prvé video, tak som spracoval krátku a dlhú verziu, no neviem, či to budem robiť aj v budúcnosti. Samozrejme, bude záležať aj na vašich názoroch a reakciách, či sa vám budú páčiť obe tieto verzie. Budem tiež samozrejme rád aj za vaše nápady na témy. Predbežne by som chcel spracovať Suezskú krízu a jej rôzne dopady na zahraničnú politiku Británie a Francie, dopady vojny o Falklandy na Argentínu a Britániu, ale aj prečo rozpad Habsburskej monarchie vychýlil európsku rovnováhu, ktorá sa aj dodnes nevrátila. Pre dnešok to už bude všetko a ja vám prajem krásny zvyšok dňa alebo noci.